Dobrý deň, predstavím vám nové zapaľovanie Ducati, ktoré je v podstate ako novinka na našom trhu a dané zapaľovanie sa montuje do viacerých typov motoriek, napríklad Yamaha, Aprilia a tak ďalej. Predstavíme si vlastne, čo nám obsahuje dané balenie. Si to otvoríme nemožne. To. No, takže ideme na to. No, takže máme rotor, máme stator. Keď si pozrieme kvalitu toho statora, samozrejme vynutia cievok, senzor otáčok, vyzerajú pomerne v kvalitnom prevedení. Hĺbka drôtu, senzor otáčok, napevno uchytený na statore, káblovanie, označenie káblov sme mali a rotor so zapusteným magnetom, a čo je veľmi podstatné na rotore je označenie bodu zapaľovania. ESCO, bod, šipka. Vysvetlíme. Ideme ďalej. Máme tu prírubu. Toto je príruba, ktorá originál pasuje do Simpsona. Simpson SR50, Simpson S51 a tak ďalej. Všetky Simpsony. Trojprevodovka, štvorprevodovka, originál, príruba, perfektne pasuje. Musíte spraviť jednu vec. Táto príruba, ktorá tu je, zrejme pasuje do niektorých typov skútrov. Neviem vám povedať do ktorých, ale môžeme si zmerať túto prírubu, aby sa dalo aj vám potom zistiť v podstate, že do čoho by to mohlo pasovať. Ale do Simpsona potrebujete odmontovať tieto tri šrobiky. Táto príruba zíde dole a nasadíte novú prírubu túto. Dierky na šrobiky. Pripevnite to tými tromi šrobikmi a máte hotovo pripravený stator. Osadíte. Ideme ďalej. V balení máme ešte riadiacu jednotku. Sem nám ide kábel sviečky, čiže je tu zabudovaná cievka. Hej, sú tu ďalšie vývody, ktoré máme označené popisom. Neviem, či to je vidieť, ale máme tu biely, červený, zelený a ešte raz zelený. Vysvetlím. A ešte máme v balení regulátor napätia. Regulátor napätia, keď si otočíte smerom hore týmto výbežkom, tak si označme piny prakticky od ľavej strany. Pin číslo 1, pin číslo 2, pin číslo 3, pin číslo 4. Pin číslo 1 nám slúži na dobíjanie baterky. Pin číslo 2 a pin číslo 3 sú piny svetelné. To znamená, že sem napájate svetla. Hej, zo spínacej skrinky, tam, kde ste mali napojené napriamo od statora doteraz, napájate na pin číslo 2, respektíve pin číslo 3 svetelný okruh, svetla. A pin číslo 4 nulák. Jasné, hej, zopakujem. Jednotka, dobíjanie baterky, 2, 3 svetelný okruh, 4 nulák. V balení ďalej máme ťahovák rotora a uchytenie.
montujú sa tam dve perové podložky plus je pribalená matka. Čiže keď osadíte rotor, idú dve tieto perové podložky a potom ide šrob na kľuku. Hej? Takže dve podložky plus matka. Hop. Dobre. Teraz ideme ďalej. Vymenili sme si prírubu, to sme si už vysvetlili. A máme označenie káblov, biely. To, čo som vravel. Biely, červený, pekne je to tu označené, nemôžete sa pomýliť, sú tu 4 piny, čiže máte 3 káble. Posledný zelený je v podstate vypínanie motora. Môžete ho použiť, nemusíte ho použiť, môžete si ponechať vlastne vypínanie to, čo ste mali, klasicky cez nulák, není problém. Žltý je ten svetelný. Je dobre, napríklad ja ukážem vám to na mojej motorke, som ho prerušil a spravil som ešte jeden vývod, čiže som ho zdupľoval. Jeden tento vývod ide do regulátora napätia, tak ako som vám vravel, na dvojku, respektíve na trojku. Keď ho dáte na dvojku, tak ten druhý, keď ste si ten žltý zdupľovali, tak ten druhý ide na tie svetlá. Takže tak. Dobre. To by bolo po tej technickej stránke, si myslím, všetko. A idem vám ukázať, ako to funguje v praxi. Vrátim sa ešte k prírube, ktorú si vymeníte. Na danej prírube sú v tejto časti, neviem, či to je vidieť, sú risky. Sú tam risky. Keď osadíte stator na túto prírubu, tak senzor otáčok bude na tejto prvej riske. Senzor otáčok bude smerovať presne na túto risku. Ja osobne mám nastavené zapaľovanie tak, že tá stredná riska, tá dlhšia, je presne na šrobe, ktorý vám ukážem, keď zoberieme dole dekel zapaľovania. Čiže osadíte stator, senzor otáčok vám smeruje na spodnú risku, na tú prvú, a vy nastavíte na tú strednú risku, nastavíte presne na ten šrob, ktorý vám ukážem na motorke. Toľko k zapaľovaniu. Nič viac, nič menej nepotrebujete ďalej riešiť, ladiť, nastavovať. Doladíte karburátor a funguje to ozaj perfektne. No, takže máme otvorený pravý dekel zapaľovania. Spomínal som vám bod zapaľovania na rotore, tu. A spomínal som vám risky, ktoré neviem, či bude až tak vidieť, ale sú tu. Tá stredná riska, ktorá som vám spomínal, je presne namierená na horný šrob dekla, kde ho uťahujete. To znamená, že nepotrebujete riešiť výšku piestu. Skúste to nastaviť tak, aby tá stredná riska smerovala rovno na ten bod, kde sa uťahuje ten šrob. Toľko, nič viac, nič menej. Je tu klasický karburátor 16N111, jednoduché ladenie, otáčky, zmes, šrob zmesí, šrob voľnobežných otáčok, takže nič špeciálne. Ukážem vám, ako to štartuje. Takže zapneme si kľúčik, chytíme pravú ruku a jede to. Skúsim ho stlačiť celkom dole.
Mám odpojenú spojku, takže to musím takto prekvackať. Dobrá, zapneme kľúčik, pustíme ho na druhý zub. A ide. Keď je to nastavené, je to paráda. Takto to ide do otáčok. A svetlá sú neporovnateľne silnejšie ako s klasickým zapalovaním. Toľko. Doporučujem, až máte problém so starým zapalovaním, nešpekulovať. Je to za dobrú cenu ozaj kvalitné zapalovanie. Ahojte.